Pri príležitosti Sviatku všetkých mám základná škola v spolupráci s obcou každoročne organizuje v 2. májovú nedeľu Akadémiu ku Dňu Matiek. V našej obci už neodmysliteľne patrí k sláveniu tohto sviatku a v tomto roku sa v kultúrnom dome uskutočnila 14. mája. Po viac ako hodinovom programe sa predstavili väčšinou žiaci prvého stupňa a pre mamičky a babky si pripravili veselé tance, piesne, básne či scénky. Podujatím sprevádzali deviatačky Barbora Horňáková a Ema Matušicová. Mamičky odchádzali z kultúrneho domu výborne naladené a trošku dojaté. Veľmi to bolo dobré. Vnúčka bola tam Vaňová, to tam ľúbilo. Vystúpenie bolo krásne, detičky nás potešili programom, ďakujeme aj pani učiteľkám, ktoré s nimi toto nacvičili, robia nám radosť. Ako každoročne pripravujeme Akadémiu ku Dňu Matiek. Aj tento rok sa nám naozaj vydarila a som veľmi rád, že máme také šikovné deti a samozrejme šikovných pánov učiteľov. Prajem všetkým matkám veľa zdaru, veľa krásy, veľa sily, energie, aby naďalej pôsobili tak na naše deti, aby boli naozaj veľmi slušne vychované, dobré a v živote, aby sa uplatnili. Radosť z vystúpení mali nielen mamičky, ale aj deti, ktoré sa mamičkám predviedli a pani učiteľky, ktoré boli na ne hrdé, ako to dobre zvládli. Celú organizáciu podujatia mal na starosti ako zvyčajne pán učiteľ Novelinka. Dnešná akadémia sa ukázala ako veľmi svieža, veselá, tanečná, čo mňa samého prekvapilo, veľmi veľa tanečných čísel, veľa dobrej hudby, už nám to išlo do takého retra, takže myslím si, že v tomto daždivom zamračenom počasí prišla každému vhod. Ja som si neskutočne užil prvé a vlastne aj posledné vystúpenie s mojimi deviatakmi, čo sú úplne úžasní, jedineční, fantastickí ľudia. Myslím si, že dnes to aj mamám všetci predviedli, takže ja som veľmi spokojný. Viac ako hodinu trvajúci program prispel k slávnostnej atmosfére sviatočnej, hoci upršanej nedele a spríjemnil náladu všetkým zúčastneným.